Dobrý večer, dámy a páni. Vítajte pri sledovaní novej relácie televízie Markíza nazvanej Nočné lampy. Prečo nočné lampy? Zapnutím takej nočnej lampy sa väčšinou končí pracovný deň. A začína sa čas na oddych, na dobrú knihu, na muziku, ktorú máte radi, alebo na rozmýšľanie, bilancovanie, plánovanie, možno milovanie, snívanie. No a lampa by teda mohla byť takým symbolom jedného dňa. Z bežných, ale aj výnimočných dní sa pochopiteľne skladá život. A ja som presvedčená, že môj dnešný host takých strhujúcich dní zažil skutočne neúrekom a verím, že ich ešte veľa má aj pred sebou. Preto sme pre vás pripravili záznam jedného bežného dňa môjho dnešného hostia. On sám protestoval s odôvodnením, že ten deň je taký obyčajný, že nebude ničím pre divákov zaujímavý. Ja som naopak presvedčená o tom, že to, čo je pre jedného bežné a obyčajné, môže byť pre niekoho skutočne výnimočné. Tak sa spolu pozrime. Od tej nehody som zmenil svoj životný rytmus a je to iný priebeh, aký to malo 25 rokov predtým. 25 rokov predtým som bol typický workaholic a 20 hodín denne som strávil v pokluse a nevadilo mi to, bavilo ma to. Teraz je zmena v tom, že sa mi robiť nechce. Viem si predstaviť život na samote a vyhovovať mi. Ja som na jednej strane veľmi tvrdý pragmatik a na druhej strane veľmi romantický idealista. Tieto dva aspekty sa vo mne stále bijú a raz víťazí jeden, raz druhý. A tak nikdy není nuda.
si myslím, že hudba je preto taká mocná, lebo je v nej veľmi dôležité tajomstvo vesmíru ukryté, že podľa zákonov, akými funguje hudba, podľa tých je komponovaný vesmír. Úspech Helánu ja vysvetľujem jednoznačne tvrdou prácou a osobnosťami, ktoré sa v ňom zišli, že to boli ľudia, ktorí vydržali strašne veľa. Myslím tým napríklad veľa vypiť, ale pritom aj veľa pracovať. To je optimálny čas na koniec kariéry Elánu. Odísť teraz, keď sme populárni, keď sa darí. Dobrá, áno. Áno, krásovica mňa. To je moja láska Linda. Toto je Cindy. Crawfordová, to je Linda Evangelista. Uvažoval som o emigrácii viackrát, ale za totality nikdy nebola prakticky možná bez ublíženia ľuďom. A tak neprišla do úvahy. Aha. Teraz, posledné mesiace, som párkrát uvažoval o emigrácii. Stále sa niečo začína, každý deň sa niečo končí. Pár tieňov z toho patrínam, tu sa z úsvitom strácajú. Neviem, asi som si moc nabúral hlavu, alebo čo, ale niečo sa stalo po tej nehode a mne sa fakt nechce. Mne sa nechce preložiť dve slanky, ak som hovorí. Ja proste, keby som mal našetrené, tak si láhnem k moru a budem tam 3 roky ležať a pozerať sa na vodu. A ďalšie nezaručujem. Ďalšie roky nič. Ja mám pocit, že stačilo. Dámy a páni, môj dnešný hosť Jožo Raš. Cíť sa tu dobre? Ja by som v tejto chvíli chcela veľmi srdečne privítať aj publikum, pretože je to publikum skutočne výnimočné. Sedia v ňom totiž blízky, príbuzní, súputníci, kolegovia, jednoducho ľudia, ktorých si do tejto kaviarničky pozval Jožo. Takže ja som veľmi rada, že ste prijali toto pozvanie a dúfam, že sa do tej našej debaty zapojíte, pretože sú tu všetko ľudia, ktorí, myslím, majú čo povedať. Ako sa medzi nimi cítiš, mimochodom? No, dobre. Ako medzi svojimi. Uh-huh. Väčšine z nás, a čím sme starší, tým viac asi, sa to pozitívne svetielko spája niekde s detstvom. Čo ti prvé napadne, keď som vyslovila to slovo detstvo? Myslím, že náš balkón na Povraznickej a na ňom taký vandlík veľký, plný vody. A v ňom sedím ja na slnku. Takže z nič nerobení v podstate. No asi. Spája sa to detstvo s muzikou? Kedy to vlastne začalo? Tak začalo to tým, že som ako všetky deti v našej rodine povinne nastúpil na hudobnú výchovu. A tam som absolvoval 7 rokov klavíra. No a... Povinne to znamená, že sa ti príliš nechcelo. Nechcelo, to si uhadla, ale zase v parku sa hrávalo na gitare a gitara to ma lákalo, to ma bavilo, tak som dožadoval na rodičoch, aby nejakým spôsobom Ježiško priniesol gitaru. A priniesol? A jedný Vianoce sa gitara objavila pod stromčekom, taká za 150 korún. To koľko si mal asi rokov vtedy? To neviem, myslím, že som bol tak... v druhej triede
alebo tak, odhadujem. Ja by som ťa v tejto chvíli prerušila. Ja počujem od prvého stolíka také vzácne našepkávanie, skutočne vzácne, pretože po celú svoju kariéru Jožo vlastne nikdy mediálne nezverejnil svoju rodinu, svojich príbuzných. A vy máte teraz tú možnosť, vážení televízni diváci, sa prostredníctvom obrazovky s nimi stretnúť. Takže mamička hovorí, že 11 rokov bola tá prvá gitara. A podporovali ste ho v tom? No, samozrejme. Viac ste chceli ten klavír, ale napokon bola aj gitara. Nie, tá gitara mu lepšie sedela. S klavírom už nemôžete chodiť po svete, ale s gitarou sa dá. To bolo modernejšie pre mladých, vieš. Keďže v hľadisku sedia aj sestry, väčšina chlapcov v tom tínejžerskom veku berie tú gitaru do ruky, lebo je to najjednoduchší spôsob, ako zbaliť babu. Aspoň mám taký pocit, že na nás ženy to platí v každom veku. Ako to bolo u neho? Mal takúto motiváciu? No, on maznáčikom určite bol. Vyrastal medzi ženami a od malička to s nimi veľmi dobre vedel. Nebolo to tak. Jožko, nie. Nie, ja si to tak nepamätám. Ja by som nepovedala, že bol maznáčik, lebo moje deti boli rovnako milované, všetky tri rovnako. Len to, že bol chlapcom, mám dojem, že otec ho viac forsíroval, lebo bol jeho chlapec. Ja by som teraz využila príležitosť tvojho svokra, pána profesora Nosáľa. Keď sa tak začal objavovať u vás niekde na dvore, ako ste reagovali? Ale ja som o tom vôbec nevedel. Vážne? A keď ste sa dozvedeli? Prišla za mnou dcera Barbora, a to bolo ešte tak predpoludní, ma doniesla becherovku, že otec, vypíme si. To mala koľko rokov asi? No, už bola taká v osídlach. Aha. A hovorím, a čo? Ale no, vypíme si. Tak si vypili a potom mi povedala, že zasnúbila som sa s Rážom. Ja som ho ešte ani veľmi dobre nepoznal. Taký rocker, no. Taký. Bol už tedy známy? Už taký verejný? Trochu bol známy, ale mne menej. Ja. Vy ste sa v inej oblasti pohybovali. Ale mne to, ja som mal vtedy veľké problémy, lebo máme len so ženou jednu dceru a ona sa celkom vydarila. Hoci keď sa narodila, tak bola hrozná, strašná a som sa ani nepriznal, že takú mrzkú dceru som teda ako mal. Ale vylízala sa také pekné dievča. Potom teda povedala, že čo sa stalo, no tak my si vypili. S Cérou alebo s Jožom? S Cérou, čo? No. To prišlo až potom. Áno, to prišlo až potom, ale potom som ho teda ako lepšie poznával a celkom sa vydaril. To bolo celkom také pozitívne vyznanie. Už si také dostal predtým, že si sa celkom vydaril od svokra? Neviem. Myslím, že hej. Hrali ste okrem iného tak ako mnohí alebo väčšina interpretov slovenských po baroch, ale po baroch povedzme aj v zahraničí. Väčšina slovenských kapiel napokon v tých baroch aj skončila a tam niekde v zahraničí, keďže samozrejme tie peniaze boli zaujímavé, skončili aj ich ambície, povedzme s vydaním platne alebo s nejakými koncertami doma. Prečo ste vy nikdy nezostali? Prečo ste sa vždy vracali? Tak to je ťažko povedať, ono, osud má svoje cesty a nie je to vždy v rukách človeka všetko, ale my sme každopádne mali sen, chceli sme robiť vlastnú hudbu a to účinkovanie v zahraničí, v baroch sme považovali za prostriedok k získaniu aparatúry a všetkých vecí, čo sme potrebovali na to. No a vždy, keď sme mohli, tak sme sa vrátili k tej vlastnej muzike. Trvalo to 10 rokov, ale nakoniec sme prerazili s tou vlastnou muzikou. A keď ste mali idoly, vzory? Ja som si nebol nikdy vedomý, že by veľa neexistoval nejaký vzor. Ale jedna kapela bola taká, na ktorú sme všetci prisahali, a to bolo Chicago, americké. No a sme trošku tak aj hrali ako oni svojho času. Sme mali dýchovú sekciu a hrali sme taký jazz rock. A s touto kapelou ste sa vy napokon potom aj stretli dokonca. Hej, my sme sa s nimi stretli v Kopenhagene, kde sme boli na ich koncerte a
potom sme sa flákali po uliciach a pili slivovicu domácu. Ponúkli ste im slivovicu? A naraz sme ich stretli na ulici, troch. Tak sme ich ponúkli slivovicou, ktorú oni vypili. A podpísali nám nejaké cedulky a to bolo všetko. Vtedy už bol, myslím, oveľa známejší ako vy. Miroš Birka tu je. Ako si ty na neho pamätáš? Bol to takisto váš vzor? Tak, Miro, ak môžem tak povedať, bol vzor môj, ale vo futbale. Dobre, teraz to otočme. Miro, máš šancu to vrátiť. Ako sa ty pamätáš na Joža Raža? Ako na speváka? Teraz je na tak ja by som si rád prihral po lievočku. Ja som rád, keď mladí chalani rozprávajú príbehy. Ale... ja tu sedím vedľa Jana Balaža. My sme totižto už dávno boli kapela. A ja som si občas sa tam myhli takí menší chalani a vtedy som nemohol vedieť, že to je budúci Elan, legenda. Ale my sme normálne hrávali spolu v Moduse, takže... A je to, čo je na tom také zvláštne, že sme bývali takmer všetci v jednej lokalite, pretože ak sa nemýlim, Jozef, ty si býval... Hore, príjimke. Áno, tam sa to celé dialo, tá história slovenského roku. No ja som býval kúsok odtiaľ, vtedy to bolo ešte februárové víťazstva. Dneska to bola... februárové porážky. Áno, áno, presne. Dnes je to Račianska ulica. Takže tam som býval ja a tak som vlastne, keď sme s Janom boli v jednej kapele, takže tak občas už som aj zazrel mladších chalanov vašho taký svedomitý klavirista, to si pamätám všetko. Takže ja si tie začiatky Elánu pamätám aj takto, ale potom som raz, potom som ich dlhšiu dobu nevidel, prišiel som do V-klubu a tam stál neuveriteľne skromný bas-gitarista. A tak tam stál, ja som hneď vedel, tak tento, tomu sa to musí podariť, lebo ten sa tak tvári, ešte ani nezahral. A už som vedel, to bude nejaký dobrý. A však to je ten. Toho si pamätám ako chalana. Tak som čakal, čo bude a teraz zahrali a mal strašne vysoký hlas. A nebol až taký skromný, jak som sa pôvodne zmenil. A to sa mi strašne na tom páčilo, tak som si Joža hneď zapamätal. Že som tam videl okamžite osobnosť. Ale potom to ešte chlapcom chvíľu trvalo. To už neviem, ako kedy som ich takto zazrel v tom Večku. No to nebola taká ľahká cesta, je to presne tak, ako Jožo hovoril, postupná. Ale hovorím, pamätám si ich takmer od začiatku. Pokračujeme teraz Vojenčinou. Čo vám hovorí také meno, že pán Ondejka? Ondejka? Tiež dobrý človek. Pamätáš si na nejakú takú pikošku s ním? Smeje sa aj vašo? Smeješ sa tak, aj ty? Ondejka bol človek, ktorý nás vlastne svojím spôsobom zachránil a dostal nás do toho humenného. V čase, keď my sme mali vybavené, že nastúpime do vojenského umeleckého súboru a tam sa práve mesiac predtým, než sme mali tam nastúpiť, stal taký organizačný prúšvih. Zostali nejakí ľudia vonku a podobne a celé vedenie vyhodili a zrušili aj všetky tieto dohody. No a my sme mali byť roztratení po republike ako v normálnych útvaroch. Tak potom nás práve Miro Ondejka spolu teda s pár kamarátmi zachránili, že nás dostali aspoň do jedného pluku. Takže teraz prvé prekvapenie pre teba, Jožo, pán plukovník Miroslav Ondejka. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Takže vy ste ich zachránili, to už sme počuli. Určite ste tam s nimi všeličo pozažívali. Ako sa taký večný rebel, niekto, kto ide vždy hlavou proti múru, dokáže vprátať do tých vojenských regulí? Tak, Jožo, myslím, nie. Vy ste ho pomenali, že bol rebel, ale ja by som ani nepovedal, že bol rebel. Všetky povinnosti si plnil veľmi svedomite. Vy ste si to nacvičili, nie? Nie, skutočne nie. Ozaj. A... Čo sa týka vojenských povinností, hovorím, ako veliteľ, zástupca veliteľa Čaty bol, tak plnil si povinnosti a mohli nacvičovať až v dobe voľna. Ja viem takú zaujímavosť, že skupina Elán v tom čase, keď teda slúžili v Humennom, hrala na svadbe vášho brata. To sa nepodarí len tak hocikom. No, veru, že hrali. Hrali v hoteli v Jalte. Áno, to si pamätám, to bola tiež taká perlička, že... Som sa ich spýtal, či by mne najmladší brat sa mi ženil a hovorím, mám v Jalte
máme svadbu, či by nešli zahrať na svadbu. Tak oni, prečo by nie? No ale hore bola v kaviarni, svadba bola v jedálni. Oni hrali dole v kaviarni, len mne sa tak okolo polnoci zdalo, že čím ďalej tých hostí máme viacej na tej svadbe. Hovorím si, veď máme 60 ľudí a tam sa už nedalo ani tancovať. A takže všetci z kaviarni chodili dole, pretože sa dozvedeli, že dole na svadbe hraje. Ďakujem veľmi pekne pánovi plukovníkovi Ondejkovi. Už vlastne po Bratislavskej líre prišiel 8. svetadiel, prvý album a už takéto začínajúce hviezdne obdobie Elánu. Vy ste vraj vtedy vyznávali heslo maršala Koneva, že územie, ktorým neprešla pešiaková noha, nie je dobité. Takže ste hrali skutočne v každej dedinke na Slovensku aj v Čechách a zrejme ten program bol naozaj hektický, náročný. Bola tam únava, stres, alkohol. Územie, ktoré neprešla noha pešiaka, nie je dobité. To platí stále. No a tak sme to... Pozrite sa, 200 koncertov ročne sme mali ako... 260 hovorí, áno. Najväčší počet. No, priemer som myslel. A to znamená, že ste vlastne stále v aute, alebo na podiu, alebo v posteli. Uh-huh. No a ako je to na nervy dosť veľká záťaž. Aký ventil ste mali na to, aby to človek všetko prežil? Aj povedzme s tým alkoholom, aj s tým stresom. No, my, ja som to nikdy netajil, my sme dosť pili, ale nikdy sme neboli nejak tak nerozumne opití a vždy sme športovali. My sme hrávali dennodenne futbal a aj keď večer sa pilo, tak ráno sa nastúpilo a hodinu sa hral futbal o život. A nejak myslím, že v kombinácii s tým športom sme si teda jednak zničili zdravie trošku, ale jednak sme aj udržali tú kondíciu, že sme dokázali tie koncerty potom zahrať. Pri tých koncertoch, pri tých vašich turné, mám pocit, že takou zvláštnou kapitolou boli zájazdy do Ruska. Lebo sa tam hrálo samozrejme za bony, ktoré sa teda dali potom, vieme všetci, čo znamenali a čo sa všetko dalo za ne kúpiť. Ale všetci tí, ktorí v Rusku pracovali, či už robotníci alebo diplomáti, hovoria, že v Rusku je jediná cena za prežitie, to je vodka. Je to tak. Čo z tých koncertov si najviac, okrem tej vodky teda, pamätáte? Tak k tej vodke poviem, že na tých nekonečných zájazdoch po Sovietskom zväze sme skutočne dosahovali priemer fľaša vodky na hlavu denne a od smedu šampanské. A vydržali by ste to ešte teraz, takýto nápor? To neviem. Musel by som to skúsiť. Neskúšajte. No, ako pijem 10-krát menej ako posledné roky, ako predtým. Ale my sme ako pili tú vodku, čo je tam nevyhnutné na prežitie. Ale aj tam sme hrávali dennodenne futbal a nejak sme to vydržali, no neviem. Tie 80. roky pre vás vlastne znamenali čosi, čo asi ťažko už možno zopakovať, čo ťažko možno na území Česká a Slovenska momentálne dosiahnuť. 3,5 milióna predaných nosičov, to znie v momentálnej situácii skutočne neuveriteľne. Takže skúsme sa baviť na tému sláva, úspech, popularita. Čo pre teba znamenali a znamenajú? Tak ja to zvyknem stručne charakterizovať tak, že populárna hudba sa bez popularity robiť nedá. Ale keby sa dala, tak ja by som ju chcel robiť bez popularity. No a nám sa podarilo, asi to vybojovali naše piesne a náš spôsob života, stať sa veľmi populárnymi a skutočne v takom 86. 7. roku bola tá popularita na hranici znesiteľnosti, kde naozaj pri kdekoľvek na verejnosti sme sa zjavili, tak ľudia z nás strhávali šaty a proste šialenstvo. A vtedy som svojmu kamarátovi Borisovi Filanovi povedal, že uvažujem o tom, že
proste sa na to vykašľam, že nechcem takto žiť, že všade ma otravujú ľudia. A on hovorí, že áno, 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 je to zle, ale horšie to bude, keď to už nebudú robiť. Presne na toto som sa totiž chcela opýtať. Zažili ste aj obdobie takých čiastočných pádov, kedy povedzme tie športové haly neboli úplne plné. Hovorí sa, že tá popularita je droga. A keď ju človek nedostane, veľmi ťažko to znáša. Tak my sme hrali aj pre 30 ľudí. A zažili sme výšky a pády, samozrejme. Zažili sme šnúru po Poľsku, kde sme prišli do športovej haly hrať koncert a tam nebol predaný jediný lístok. No a je pravda, že sa to ťažko nesie, ale ja si myslím, že aj v tom je tajomstvo úspechu dokázať napriek tomu robiť, ako keby sa nič nestalo a veriť, že sa to obráti, že to zase príde. Uh-huh. Nám sa to vždy podarilo, že sa ten úspech vrátil. Ako si pociťoval, povedzme, túto popularitu potom, po tej autonehode, po tom, čo sa toto udialo v rámci toho svojho liečenia? Tak tam sa rozbehla taká nejaká národná akcia takej solidarity a súdržnosti a popularita Elánu vystúpila na hranicu, akú málo kedy dosahovala predtým. A my sme mali problém s manželkou sa ukryť pred verejnosťou, ktorá všetkými možnými cestami dávala najavo, že súciti s nami a že nám drží palce. Ľudia boli proste takí milí, že by som ich najradšej bol pozabíjal. A je to nádherné, že to tak bolo, ale zároveň to bolo aj ťažké. Keď hovoríme o tom, o tej sláve, o popularite, chcela by som sa pristaviť trošku pri tvojom imidži toho drsného, arogantného, sebavedomého rockera. Do akej miery sa zhoduje s Jožom Rážom a do akej miery to bola maska pre verejnosť? Ja s tými maskami veľmi nerad moc debatujem, lebo ja som taký, aký som. A keď to nazývate imidž, tak je to imidž. A keď som to ja, tak som to ja. Ja si nemyslím, že mám nejaký imidž nejakého drsného rockera. A že život bol taký ťažký v tej branži, že jednoducho tak som fungoval, jak som mohol, jak som vedel. No a taký obraz vznikol a to som ja, lebo ja som není iný, inokedy. Populárna hudba je pochopiteľne o popularite, ako hovoríme, preto sa tak volá. O popularite je trošku aj politika. Dotknem sa témy alebo oblasti, ktorú vám možno mnohí vaši fanúšikovia vašej hudby doteraz zazlievajú a nevedia odpustiť to vaše, neviem, či účinkovanie, alebo možno len trošku podpora v tom predvolebnom čase. Nebal si sa vtedy, že prídeš od tých fanúšikov, ktorí povedzme drukujú inej strane, ale tvoja muzika alebo vaša muzika sa im páči? To je u mňa jednoznačné. Ja to berem ako občiansku slobodu voliť a vyznávať to, čo vyznávam. A ja som ako fandil tej strane, ktorej som fandil a jej fandím aj naďalej. A nevidím dôvod, prečo by som to nejakým spôsobom tajil alebo zakrýval. A hral som každému, kto platil, takže to ako bral som to profi. Ale nebola tá podpora o peniazoch v tvojom prípade, alebo bola o peniazoch? Bola aj o peniazoch, samozrejme. Uh-huh. Myslím tým, samozrejme, tie veľké čiastky, veľké sumy, o ktorých sa hovorilo v súvislosti s mnohými interpretmi na Slovensku. Myslím, že to... Nie, jedno by bolo dobre, keby sme si vyjasnili, že ja som nič neprivatizoval a nič nemám so žiadnou politikou. Uh-huh. A že som ako občan Fanda AZDS, to je moja súkromná vec, takých je okrem mňa ešte niekoľko
100 tisíc alebo miliónov. Čiže neuvažoval si nad tým, že by to mohlo kapele ublížiť, povedzme? Uvažoval, ale nemôžem si pomôcť. Aké boli reakcie okolia? Kruté. Ako mňa dosť prekvapila tá netolerancia ľudí v tejto politickej oblasti, že som sa stretol s veľmi nepriateľskými názormi, aj postojmi u mnohých ľudí. A ja to dodneska to ťažko chápem a zle to chápem, respektíve nechápem to. No a to je vojna, ktorú tu nevyriešime. Poďme k najdramatickejšiemu okamihu tvojho doterajšieho života, a to je tá autonehoda v nedeľu 20. júna 1999. Jeden fakt, 18 dopravných nehôd predtým, len teda s nejakými tými odreninami a škrabancami. Nebolo to varovanie? To neviem. Ako, keď žije človek tak, ako ja žijem, že odšoferuje sám 100 000 kilometrov ročne a odlieta, odplave a všem odpohybuje sa obrovské kilometre, tak musí počítať s tým, že takáto vec sa môže kedykoľvek stať. Čiže ja to chápem ako ženou, stalo sa. Tak proste... A napriek tomu tam vždy ten adrenalín u teba nechýbalo, to riziko, rýchle autá, pretekárčenie, motorky. Tak to je druhá vec, že ja som fanda motorizmu a že aj som pretekal a že ma to baví riadiť auto, riadiť motorku alebo loď alebo lietadlo. A tým pádom možno som trošku častejšie a viac vystavený riziku. Ale ja by som rád počiarkol, že ja v normálnej doprave nič neriskujem. Ja sa vyzávodím na okruhu a na ceste sa snažím ako skutočne prežiť a dodržiavať všetko, čo je potrebné k tomu, aby všetci čo najlepšie pokračovali dopredu. Nebral si to, čo sa stalo, trošku ako takú Božiu odplatu za to všetko, čo si povedzme predtým v živote dostal? Pozeraš sa na to ako na nejakú takú rovnováhu toho dobrého a zlého v živote? Nie, ja som nemal pocit a nemám pocit, že nejaké odplaty Božie by mi hrozili. A táto nehoda, ak ju Boh zorganizoval, tak skôr v dobrom pláne so mnou ako v zlom. Mne v tejto súvislosti celkom nutne napadá pesnička, ktorú možno nenávidia všetci rozhlasoví DJ v Čechách a na Slovensku, ale to je to, po čom túži každý autor a interpret. To je pesnička Voda, čo ma drží nad vodou, a jedna veľmi osobitá story, ktorá sa s ňou spája. Autor textu tej pesničky, Jožo Urban, v čase, keď sa nahrávala, už nebol na svete, pretože neprežil dopravnú nehodu. Ty si mal túto nehodu na ceste zo štúdia Vaša Patejdla, kde ste na nej pracovali. Do tretice autor hudby Vašo Patejdl. Vašo, napriek tomu, že človek neverí v nejaké nadpozemské síly, čo si pociťoval v tú noc, keď sa to stalo? Mal si pocit, že musíš byť nejakým tretím do tej trojice, alebo že je to začarovaná pesnička? V tú noc som na tú pesničku vôbec nemyslel. Ja som v tú noc bol absolútne šokovaný a nemal som vôbec nejak chuť alebo možnosť rozmýšľať o čomkoľvek inom ako o tom, že či teda je to tak vážne. Jano mi v podstate o jednej v noci ku mne zabúchal, že sa Jožovi stala nehoda, a jediné, čo sme mohli, sme začali zháňať proste najlepších doktorov, špecialistov, ktorí by Jožovi pomohli, a volali sme všetkým našim známym a v podstate nič iné ja som nevedel urobiť, a niečo ma teda na tom celom trápilo, tá bezmocnosť, že v podstate naozaj sa v tomto momente nedá nič robiť, takže rozmýšľal som jedine o tom, ak to teda som vôbec rozmýšľal. A je pravda, že neskôr, samozrejme, keď som si to zašaroval do súvislosti a nejakým spôsobom som naozaj si spomenul na to Jožka Urbana, ktorý naozaj
nemal ani možnosť si proste užiť tej slávy, tej pesničky, tak naozaj môžu človeka napadnúť takéto veci. Ale dúfam, že to, čo tá pesnička, alebo čo si Pán Boh, alebo do toho tu všetko riadi, chcel zobrať, že už si to zobral. Spomínal si vynikajúcich doktorov, my ich tu troch máme, hneď ja si pomôžem teraz takýmto papierikom. Docent Šteňo, prednosta neurochirurgie na Kramároch, doktor Demovič, traumatolog, docent Majek, prednosta ára na Kramároch. To sú veľmi dôležití páni, Jožo, v tvojom živote. Ja by som začala s pánom docentom Šteňom. Vy ste vydali také veľmi odvážne, optimistické vyhlásenie, možno v čase, keď ste o tom ani neboli až tak 100% presvedčení. Ako to bolo? V medicíne je ťažko byť, veľmi často je ťažko byť 100% presvedčený. A ja som len odhadol na základe rozsahu poranení, že by to nemuselo mať vážne dôsledky, ale v podstate ma k tomu prinútil redaktor vašej televízie, keď stále po mne chcel vedieť, či to môže prežiť aj bez následkov. Tak som povedal, že áno, môže to prežiť aj bez vážnych následkov. Na druhý deň som sa dočítal, že teda chirurg Juraj Šteňa povedal, že Jožo Raš to prežije bez následkov. Vyšným dvoch pánov sa chcem opýtať. Čo si myslíte, čo všetko bolo za tým, že to prežil? Okrem samozrejme medicíny, okrem skvelých lekárov. Bolo tam aj tá nejaká jeho vnútorná sila, možno chuť bojovať o ten život? Jeho manželka, ktorá s ním trávila skutočne každú minútu. Akú úlohu to zohralo v tom uzdravovaní sa? To sa veľmi ťažko ako definuje, alebo ťažko sa hľadá priorita, alebo teda nejaký moment, ktorý rozhodol o tom, že prežil a že v podstate prežil bez vážnejších následkov. Isté, že manželka tam zohrala jednu z rozhodujúcich úloh, ale ju treba hodnotiť. Viete, ja som ešte nezažil a robím túto medicínu už 30 rokov a ja som ešte nezažil taký vzťah, alebo teda takú obrovskú starostlivosť zo strany príbuznej, alebo teda manželky, tak ako to bolo u Joža. Ona sa v podstate stala členom našeho kolektívu. Aj pred reláciou som hovoril, že eventuálne môžeme vystaviť nejaký certifikát, ktorý by opravňoval aj v zdravotníctve pracovať. Takže ťažko sa hľadajú momenty, ktoré rozhodli o prežití Joža. Možno tým základným momentom bol mechanizmus úrazu. Že už vtedy možno bolo definované rozsah poranenia a jeho lokalizácia. Možno tá následná starostlivosť, ktorú dostal. Možno starostlivosť sestier, možno operácie opakované, sa veľmi ťažko definuje. Okrem tých zdravotníckych zariadení a okrem lekárov, obraciam sa teraz na Jana Baláža. Vy ste zorganizovali také špeciálne seansy, kde ste sa snažili všetci tí, ktorí ho poznajú, ktorí mali ten pocit, že mu môžu odovzdávať nejakým spôsobom energiu. Ako to bolo? Vznikali rôzne nápady, rôzne možnosti, jak a tak. A my sme sa svojím spôsobom už dlhé roky stretávali a poznáme obec tých psychotronikov a tak ďalej. Máme s tým určité skúsenosti, vieme, že vedia aj niektoré zaujímavé veci robiť. Ja som 22. cestoval do Švajčiarska na jedno také rokovanie. Vrátil som sa 23. A ešte som potom cestoval do Trenčína, keďže z 24. júna je Jána, tak som mal meniny, tak sa mi to príslušníci prepáčia, dali sme si tesne po polnoci nejaké 2-3 veci vínka. A išiel som okolo 2:30 v noci, som sa vracal do Bratislavy. Zrazu, jak som sedel za tým autom, bol som v podstate vôbec neospalý, ale bol som asi takých dobrých 36 hodín ako hore.
A vtedy, ja som pred volantom, Jožo, uškrňa sa na mňa a uškrňa. Hovorím, Jožo, naspäť. Zales do schránky. A potom som to konzultoval z hodou okolností. Je v Bratislave jedna taká pani, ktorá, neviem, či lídruje, alebo čo, ale organizuje takéto, som povedal, medzinárodné konferencie týchto psychotronikov. Volá sa z hodou okolností tiež pani Balážová. Tak som jej volal, hovorím, pani Balážová, tak toto sa mi stalo, ja som v živote nekomunikoval, alebo tak akože toto duševno nejako mi bolo neznáme. A viete čo, no, podľa mňa tiež ako, a my, potom sme to, myslím, že som aj cez lekárske, že vtedy bol v takom totálnom krízovom stave, že skratka odchádzal. Mm-hmm. A neviem, prečo prišiel za mnou. To by som ešte, niekedy musím opýtať. Treba sa ho opýtať. Ja mám teraz pre teba posledné prekvapenie dnešného večera. Je to tvoja faninka. Má 73 rokov. A poviem aj v krátkosti story. Ty, keď si podpisoval svoju poslednú, nie tvoju knižku, ale knižku o tebe, tak na tej autogramiade táto pani bola. Tlačila sa tam medzi tými mladými ľuďmi a rozhodla sa, že ti prinesie kvetinu. A teda rúžu konkrétne. Tá rúža sa jej zlomila v tej tlačenici, takže ju dala do tašky, nechala si od teba podpísať tú knihu a bola taká šokovaná, že sa s tebou stretla, že ťa videla tak zblízka, že nedokázala prehovoriť. My sme jej splnili ten sen a dnes večer je pani Bohumila Oravcová medzi nami. Dobrý večer. Pán Hráš, veľmi som šťastná, že vám môžem dnes túto ružičku odovzdať. Vybrala som vám farbu žltú, hoci je taká už je celá zvednutá. Žltú farbu, je to farba slniečka. Ja vám želám, aby vám slniečko svietilo do ďalších rokov a aby ste sa vrátili ešte na pódium a nás urobili šťastnými. Ja vás veľmi dlho obdivujem. Veľmi dlho vás obdivujem. Ja som rada, že vás tu dnes vidím tak, ako ste. Oh, nech sa páči. Pekne. Dovidenia. Takže to by mohol byť vlastne aj taký záver tej našej prvej relácie. Samozrejme, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým za to, že ste prišli. Ďakujem televíznym divákom za pozornosť. Stretneme sa opäť o mesiac. No a kým zhasneme tú lampu celkom, necháme to vlastne na nášho dnešného hostia, ktorý sa o to zhasnutie lampy pokúsi v intimite svojej spálne. Dovidenia. Čo sa týka knižiek, tak z tých mojou najobľúbenejšou asi je Gól nad zlato. Z toho spomeniem jedinú vetu. Nič nevyjde podľa plánu a každá zmena prináša zhoršenie. Ale túto vetu by som nerád, keby ľudia brali ako moju nejakú ideológiu alebo filozofiu. Kniha je optimistická a aj toto je myslené viac menej žartovne. Mám na súkromie a intimitu názor, že ľudia majú sväté právo na súkromie a intimitu. A kto na ňom nastojí, na tom súkromí, myslím, treba ho nechať. No a toto beriem ako daň z popularity. Že sa vás dobral do svojej spálne. Všetkým prajem, aby ich predtým, než hasnú tú nočnú lampu, niekto poboskal, alebo aby oni poboskali niekoho, za naozajstnou láskou.